Thank you.
Eccola. Spadlo bydlo. Thank you.
Heavy. Ako štujte moje. Dávam tak. Si také strachoputky, no. Tiež. A liliputky nám od rána vonka nevyšli. Ale dám aj im dnuka. Kus trávičky. No. Počkajte, kus vám toto. Nasypem vám aj všetko kukulice, samozrejme si dáte.
a dáme vám strávy suchej. Chcete si dať? Chcete si dať, moja? Nechám vás, choďte papať. Pre toto video je to všetko a prajem vám príjemnú druhú adventnú nedeľu. Chovu zdar, milí priatelia.